jeden. A tento. Fú. Ty kokos. Tak priatelia, opäť vás vítam na hubárskom videu. Opäť v okolí Revúdskych lesov. Ale išiel som trošku ďalej. No a pozrite sa, máme tu prvé dve smrekáčky. Takže tu máme jedného, tu máme druhého. Krásne. Pozrite sa, a tu je ďalší. Takto nám krásne rastú. Pozrite sa. To je nádherný, veľký. Ten je tretí. Tu máme štvrtého. Tu máme štvrtého. A tu je tento krásny. Tento je mladý. Takže vyzerá to slubne. Toto spravím asi aj fotku. No, tento je parádny. Tak, fotka urobená. No poď. Tento je super. Krásny. Takže rozbehlo sa to dobre. Takže uvidíme, čo sa ešte podarí nájsť. Ešte rastú. Takže ideme na to. No pozrite sa, priatelia, ak to tu pekne rastie. Tu je jeden, druhý, no to je nádhera. Pozrite sa, krásne. Takto a pozrite sa, tu také bomby. Ty prďo. Toto je neskutočné. Pozrite sa. Jeden. A tento. Fú. Ty kokos. Čo? Počkaj, lebo ešte mám tu tie dve. Pozrite sa. To je bomba. Riadny granát. No pozrite sa. Ďalšie krásne. Toto vyzerá na trojičky. Nie dvojičky. Štvoričky. Takto zrastené. Krásne. Takže pomaličky sa to zaplňa košiček. Takže bude to paráda. Cítim to v hubárskych kostiach. No a teraz pozrite sa, čo sa našlo. Normálne zimomriavky, keď dieťa má novú hračku. Pozrite sa. Ty kokos. Skúsim ich otrhnúť v celku. Pozrite sa na toto. Toto je bomba. A pozrite sa, tu je ďalší. A tu je ďalší. Pozrite sa. Toto sú bomby. Krásne. Krásne tmavé sosnáky. To je neskutočné. Nádhera. Môžem? Pozrite sa. To je niečo neskutočné. Táto jeseň ide bomby. To je nádhera toto. Pozrite sa, ako toto rástlo. A samozrejme, muchotrávka musí byť. Takže super. Ideme sa ďalej pomotkať.
No tak tento je nádherný. Toto je prvá trieda. Krásny je. Toto je top. Toto je top. Krásny. No pozrite sa. Sú dvojičky. Krásne. A tu máme ďalšie dvojičky. Krásne sú. Takéto dve pri sebe. Brutalita. Krása. Kopec je riadny. Dýchčím ako koň. Ale krásne sú to smrekáčiky. Takéto nádhery. Jaj. No. Máme tu ďalšie dve kúsky. Pozrite sa. Dobre, choď. Ideme smerom hore, hej? Dobre. Takže tu máme aj jedného. A tu je tento je pekný. Pozrite sa. Tento je krásny. Tento je nádherný. Krasotka, takže rastú ešte aj nové dubáčiky. Smrekáčiky, teda no, furt sa mýlim. To je hryb smrekový. No, tu je pekná muchotrávka. Máme dva muchotrávky. Pekný hrybík. Krásny. To je vončo. Tu máme ďalšieho pekného. To je pekný s dlhou nožičkou. A ešte máme tu nejaké maličké tiež, takže rastú aj malé. Aha, tie sú krásne, to bude aj na foto. Trojičky, spravíme foto. No, takže pozrieme sa na nich. Krásne. Sa púšťal tretí. No pozrite sa, tento je krásny. Krásny hnedý. Fú, tento je top trieda. A pozrite, tohto tu. Pozrite, tu je jeden. Tu je druhý. Pozrite sa. A to je tento, pozrite tu. Kokos. Krásne na machu. Toto je bomba. Dobre. Krása. Ideme ešte tie sosnové natočiť. No? Kočiky necháme dole, pôjdeme hore pozberať. No pozrite sa, ten je krásny. Krásny. Našiel som parádne miestečko.
No, tento je parádny, tvrdý. Pozrite sa, tu je ďalší. Krásne. No a takéto bomby ešte veľké, ale to už necháme na výtrusy. A tu je ďalší. Starý. Ale bereme len tieto peknučké. Priatelia, tak toto je rozprávka. Toto je rozprávka. To je rozprávka toto. Pozrite sa. Rozprávka, nádhera. Bomba. No to je krása. Sice obzraté, ale krásne, zdravé. No pozrite, tam mám takéto dve kúsky. Trošku obžraté. Možno asi od toho medveďa, čo každý vraví na internete, že medvede žerú huby. Ale pozrite sa tu. Tak tento je. Toto je atlasovka. Toto je atlasovka. Krásny. Tak priatelia, dnešnú hubačku ukončujem. Bola to opäť paráda. Podarili sa krásne aj sosnové, aj smrekové. No a pozrite sa teda. Boli aj staré, mladé, veľké. Ale podarilo sa opäť. Mám ten väčší košík. Krásne, pozrite sa. Aj takáto farba. Aj biele, ktoré boli pod listom, aj väčšie, aj menšie, ale všetko je zdravé, vidíte. Aj keď sú veľké žiadne červíky, takže parádička. Takže čo na záver, hubárska sezóna ešte ide, ale pomaličky bude aj končiť, ale stále sa dá prejsť po tom lese a nazbierať krásne hríbíky, takže dúfam, že aj toto videjko sa vám teda páčilo. Kľudne môžete dať palec hore, zanechať nejaký ten koment, budem len rád. No a vidíme sa teda pri ďalšom hubárskom videu. Držte sa, majte sa v zdraví a vidíme sa čoskoro. Čaute.